Nie je pravda, že konsolidačný balíček musí byť postavený na zvyšovaní daní. Bez toho, aby sa menil zásadne sociálny štandard v slovenských výdavkoch, práve úsporami vo výdavkoch sa dá dosiahnuť požadovaných 2 miliardy eur úspor. Zrušenie 13. dôchodku 828 miliónov eur, ak by sme sa vrátili k pôvodnej verzii vianočného dôchodku, úspora by bola 500 miliónov eur. Prídavok na dieťa, ktorý by dostávali iba 2/3 domácností, úspora 272 miliónov eur. Skrátenie rodičovského príspevku na 2 roky, úspora 354 miliónov eur. Úspory sú aj vo vysokom školstve. Ak by sme mali toľko isto žiakov na učiteľa ako v Čechách, ušetríme 130 miliónov eur. Zrušenie dávky tehotenské, úspora 47 miliónov eur. Obedy zadarmo v školách len pre tých, ktorí sú skutočne v núdzi, úspora 160 miliónov eur. Zrušenie vlakov zadarmo, úspora 30 miliónov eur. Zrušenie podpory hypoték, úspora 50 miliónov eur. Toto je zoznam úspor za 2,2 miliardy eur, vďaka čomu by sa nemuseli zvyšovať dane. Vyššie dane spomalia ekonomický rast a znížia rast vašich miest. Dajte vedieť vašim poslancom, že sa to dá aj bez zvyšovania daní.